Pod záštitou Strednej priemyselnej školy strojníckej a elektrotechnickej v Leviciach v spolupráci s mestom Levice zorganizoval sociálny pedagóg Radoslav Tóth vianočný večierok pre seniorov z klubov dôchodcov mesta Levice. Cieľom bolo spríjemniť im vianočný čas prostredníctvom výbornej zábavy a občerstvenia. Chcel by som využiť túto možnosť a poďakovať mestu Levice, konkrétne pánovi viceprimátorovi Benčekovi za spoluprácu. A v neposlednom rade by som chcel poďakovať pánovi riaditeľovi Strednej priemyselnej školy strojníckej a elektrotechnickej v Leviciach, ľudovo povedané strojárina, pánovi inžinierovi Romanovi Karafovi za spoluprácu pri realizácii tejto aktivity. Pre návštevníkov vlastne tejto aktivity alebo tohto podujatia vlastne bude koncert hudobnej skupiny Maxim, ktorú vlastne účastníci tejto aktivity môžu poznať z relácie alebo teda z hudobnej stanice Šláger TV. A bude sa vlastne podávať sponzorská kapustnica, pagáče. Čiže touto cestou určite chcem poďakovať aj pánovi Peťovi Molnárovi za kapustnicu, Adamovi Serešovi vlastne za sponzoring pri realizácii vlastne tejto aktivity a mnohým ďalším sponzorom. Táto aktivita, alebo teda toto podujatie bolo realizované z toho dôvodu, že okrem toho, ako som už povedal, že chceme seniorom z Levíc spríjemniť tento predvianočný čas, tak mnohí seniori možno sú sami, nemajú už možno tých blízkych, na koho by sa možno obrátili, možno im tak smutno, otupno v tomto predvianočnom čase a práve preto sme aj na nich mysleli a chceme im spríjemniť aspoň jeden deň tohto predvianočného obdobia, aby sa necítili sami a aby trošku mali vlastne lepšiu náladu aj vďaka hudobnej skupine napríklad.